Máte svoju vlastnú firmu alebo ste živnostník? Riadite svojich zamestnancov? Ste manažér? Riadenie firmy často privádza zamestnávateľa k obrovskému stresu. Šéf je zahltený vydávaním príkazov, neustálym opakovaním pravidiel, napomínaním a pracným kontrolovaním svojich zamestnancov. Trávite čas v práci večer, cez víkendy a sviatky, aby ste zistili, čo robili vaši zamestnanci počas pracovného týždňa. Stalo sa vám niekedy, že ste si nevedeli reálne odkontrolovať dochádzku vašich zamestnancov? Máte pocit, že vaši zamestnanci si robia prestávky, kedy chcú a často meškajú? Alebo ste niekedy dokonca ani nevedeli, čo vaši zamestnanci robia a či majú svoje pracovné úlohy hotové? Vaši zákazníci sú pre vás zdrojom príjmu. Viete, koľko ich máte? Zaujímalo vás, či sú vaši zákazníci spokojní s vašimi službami alebo tovarom? Kedy im váš predajca zavolal naposledy? Alebo len potrebujete kvalitný program na vystavovanie faktúr? Riadenie firmy je naozaj ťažké a zvládnu to len silné osobnosti. O neustálych konfliktoch so zamestnancami, dodávateľmi či zákazníkmi, či o kontrolách štátnej správy ani nehovoriac. Je však dôležité si uvedomiť, že žijeme v modernej dobe internetu, počítačov a inteligentných telefónov. Tie ponúkajú možnosti, aké tu predtým neboli a ktoré by mohli byť použité na moderné riadenie akejkoľvek firmy. Práve preto sme prišli s komplexným nástrojom, ktorý by vám mohol pomôcť na vašej neľahkej ceste tvrdého biznisu. Predstavte si, že riadite vašu firmu a potrebujete k tomu len jeden program. Len jeden jediný program, ktorým organizujete a kontrolujete celý chod vašej spoločnosti, no a tento program sa neskôr môže stať aj vašou pravou rukou. Objavili sme totiž vzorec podobných problémov, ktoré reálne trápia väčšinu firiem. Tieto problémy sú najmä vo vzťahu k zákazníkom, vo vzťahu k zamestnancom a vo vzťahu k zákazkám. Našli sme aj spôsob, ako tieto vaše problémy elegantne zorganizovať a vyriešiť. Jednoducho zavedením informačného systému do vašej firmy. Dovoľte mi, aby sme vám predstavili systém Ledis, ktorý sa chce stať vašou pravou rukou a uľahčiť tak vaše podnikanie. Nadnárodné spoločnosti, silné reťazce a západné firmy používajú nariadenie prepracované informačné systémy často v hodnote desiatok tisíc eur. Tieto sú však pre malého a stredného podnikateľa cenovo nedostupné, čím sa veľké firmy stávajú ešte silnejším konkurentom na trhu. Všimli ste si napríklad, že veľké spoločnosti riešia reklamácie svojich zákazníkov v zákonnej lehote? Majú veľa zamestnancov, no hneď si všimnú, keď čo i len jeden z nich mešká a situáciu okamžite riešia. Alebo ste si všimli, že v prípade nezaplatenia faktúry gigantickej firme vám hneď po dni splatnosti pošlú upomienku? Príkladov by mohlo byť naozaj veľa. Ako je to možné? Jeden manažér predsa nemôže mať pod kontrolou každý detail. Myslíte si, že zamestnávajú lepších ľudí ako vy? Nie, len používajú dobrý informačný systém. Človek vymyslel technické výdobytky dnešnej doby, aby mu uľahčovali jeho prácu. Predstavujeme vám ucelený systém Ledis, ktorý je plnohodnotným informačným systémom pre potreby riadenia akejkoľvek malej alebo strednej firmy. Je úplne jedno, či ste autoservis, reklamná agentúra, stolárska dielňa alebo reštaurácia. Môžete podnikať v akejkoľvek oblasti. Vlastne je úplne jedno, či pracujete s tovarom alebo službami. Náš systém vám ponúka rad funkcií, ktoré sú kombinovateľné a aplikovateľné pre každú firmu. Nami predstavovaná platforma Ledis je bezplatná a už štandardne ponúka rôzne moduly, ktoré určite využije väčšina firiem, ako je napríklad fakturačný modul, modul na evidenciu zákaziek,
modul evidencie dochádzky zamestnancov či tzv. CRM modul evidencie zákazníkov. Počet modulov sa neustále rozrastá a prispôsobuje požiadavkám podnikateľov z rôznych oblastí. Samozrejmosťou je možnosť vytvorenia modulov na mieru, ktoré sa budú správať podľa vašich požiadaviek. Náš systém bol vyvinutý na základe reálnych skúseností podnikateľov z rôznych odborov. Bolo zistené, že väčšinu z nich trápia podobné problémy a práve tie chceme vyriešiť aplikovaním informačného systému Letis. Je preukázané, že zavedením systému Letis dochádza k zlepšeniu riadenia práce a zákaziek. Systém zabezpečuje dokonalý prehľad o činnosti zamestnancov, prijíma, vyhotovuje a eviduje zákazky až po ich odovzdanie. Letis poskytuje aj profesionálny CRM systém na evidenciu zákazníkov a ich kontaktov, kontroly a hodnotenia ich spokojnosti či iné zákaznícke štatistiky pre váš marketing. Užívateľom registračných pokladníc je určený modul dennej uzávierky. Zodpovedný pracovník zapíše do systému hotovostnú tržbu podľa uzávierky registračnej pokladnice a zároveň reálny stav podľa stavu peňazí v kase. Systém vypočíta prípadné manko, určí pracovníkovi hmotnú zodpovednosť a nadriadenému zašle e-mail či SMS s výškou dennej tržby. Fakturačný modul vystaví vaše predfaktúry a faktúry podľa platných zákonov, zaeviduje zaplatené a nezaplatené faktúry, automaticky a včas vystaví upomienky po splatnosti a všetko starostlivo uchová vo vašom konte alebo umožní uloženie do vášho počítača. Dôležitým je reklamačný modul systému Letis, ktorý reklamácie eviduje od ich prijatia cez vybavenie a odovzdanie zákazníkovi a včas vás upozorní na všetky zákonné termíny a náležitosti. Systém zároveň vystavuje všetky potrebné protokoly a o vybavení reklamácie automaticky informuje zákazníka e-mailom. Letis zároveň poskytuje množstvo užitočných nástrojov. Pracovný kalendár nadriadenému umožňuje zapisovať a kontrolovať pracovné úlohy svojim služobne podriadeným, na firemnú nástenku odovzdá šéf jasné pokyny naraz všetkým zamestnancom, praktickým nástrojom je rýchly firemný chat, ktorý sa osvedčil ako ideálny vnútrofiremný komunikačný kanál. Pracovnú disciplínu vašich kolegov zlepší evidencia dochádzky a prestávok. Radikálne totiž znižuje návyky na meškanie precíznym prehľadom o dochádzke, časoch príchodu a odchodu z práce, o obednejších či fajčiarskych prestávkach. Zároveň však ponúka spravodlivé pracovné nadčasy. Systém Letis však ponúka ešte oveľa viac. Naša platforma Letis je cloudová online aplikácia, čo znamená, že je vám k dispozícii z akéhokoľvek zariadenia pripojeného k internetu. Je jedno, či je to počítač, notebook, tablet alebo mobilný telefón. Vaše dáta zostávajú vždy v bezpečí. Na stránke www.let.is si bezplatnou registráciou založíte nové konto pre vašu firmu. Samotná aplikácia je veľmi prehľadná a všetky základné moduly a funkcie systému si môžete ľubovoľne zapínať alebo vypínať podľa vašich potrieb. Vďaka tomu bude systém Letis nastavený priamo vám na mieru. Na to, aby ste mali ako majiteľ firmy, konateľ či šéf väčší prehľad o vašej firme, vám odporúčame určite zaviesť informačný systém. Pokiaľ vám vyhovuje ten náš, tak práve Letis je platforma, ktorá je zadarmo a bude rásť s vašou firmou. Nevieme vám garantovať, že vaši zamestnanci budú dodržiavať pravidlá a systém budú hneď od začiatku používať. To je už ale úloha pre šéfa, aby bol vo svojej firme autoritou, systém zaviedol a dohliadol na jeho bezpodmienečné dodržiavanie zamestnancami.
Odmenou za toto úsilie však bude poriadok vo vašej firme, väčší kľud a konečne viac času pre vás a vašich blízkych. Poriadok je na rozdiel od chaosu pre človeka prirodzené prostredie, tak prečo nevyužiť to, čo nám dnešná doba ponúka? A nakoniec možno zistíte to, o čom sme hovorili od začiatku, že na riadenie vašej firmy vám stačí jeden jediný program, aj keď ste na dovolenke na opačnom konci sveta.